Množstvo hluku z bubnovania. Takto to vyzeralo na námestí Ľudovíta Štúra v utorok 19. novembra. Bubnovačka sa koná kvôli tomu, aby bolo hlas detí ešte lepšie počuť, aby sme poukazovali na to, že medzi nami sa nachádzajú aj deti, ktoré sú zneužívané, tyrané a zanedbávané. A práve preto musíme sa postarať, aby bola včasná prevencia. Existujú aj preventívne programy Kiko a Ruka, ktorý je zameraný na sexuálne zneužívanie detí, na prevenciu a taktiež Kozmo a jeho dobrodružstva. Táto akcia sa konala v súčinnosti s mestom Bánovce a s pani Mokraňovou. Ja som ich oslovila s touto myšlienkou, či by sme nemohli na námestí urobiť takú spoločnú bubnovačku a ukázať ten hlas detí, aby aj tá laická verejnosť sa dozvedela o tejto akcii. Dnes sme v Bánovciach zažili také nové podujatie, ktoré som s radosťou podporil, keď ma oslovila pani Andrášová z úradu práce. Ide o myšlienku pod takým heslom Nie si na to sám, kde deti teda môžu vyjadriť a verím, že sa aj budú snažiť rozprávať hlavne so svojimi rodičmi, so svojimi pedagógmi, so svojimi priateľmi, aby nenosili v sebe nejaký pocit zloby, aby nosili v sebe pocit nejakých krivdy, aby sa niečoho báli. Preto sme toto podujatie zorganizovali, aby nás bolo hlasno počuť, aby tí deti mali možnosť sa rozprávať a vyjadrovať svoje, možno aj niekedy hnev, možno nejakú radosť, možno nejaký pocit, nejakú emóciu, aby sa nebali tieto veci zo seba dostať, aby nenosili niečo v sebe a potom, aby ich to neformovalo do budúcna, ich povahy, ich charaktery a práve naopak, aby pociťovali tú lásku v rodine, aby sa mali dobre proste, aby to zázemie doma mali také, ako sa patrí. Deti z materských a základných škôl v meste prišli na námestie, kde si najprv zaspievali s Nelkou Petrincovou na ľudovú nôtu a vypočuli si výhernú básničku napísanú špeciálne pre tento deň. Ocitneš sa na bubnovačke, kde sa húpeš na húpačke. Začne si to miesto obzerať a ľudia začnú divno vyzerať. Hlavy majú ako líška. Ó, a pozri sa, tá ich výška. Venujte mi pozornosť, detí a dospelí. Ozval sa spozu davu pán vyspelý. Porozprávajme sa o ochrane detí pred násilím. Povedal hlasom celkom láskavý. Ako vznikala tá básnička? No, to sme mali mať, že nejak takých 5 slov, čo sme museli dať do tej básničky a ja som nejaké vety vymýšľala na tých 5 slov a potom som to spojila do takej básničky. Bubon v hudbe udáva správne tempo a tak aj na námestí nesmel chýbať skutočný bubeník. Pedagóg zo základnej umeleckej školy Desidera Kardoša Martin Prievalský nielenže naučil deti jednoduchý rytmus, ale spoločne s primátorom a ďalšími organizátormi sa prešli po námestí, aby splnili ten najdôležitejší bod dňa, aby nás bolo počuť. Myslím, že to je veľmi zaujímavá akcia, hlavne aby to teda tie deti pochopili, o čo tu vlastne ide a určite to veľa dá aj tým okolo idúcim ľuďom. Nám sa všetkým táto akcia veľmi páčila, myslím si, že je prospešná a je dôležité, aby ale aj deti vedeli naozaj, že za čo bubnujú a zapamätali si z toho čo najviac, ale samozrejme nie len deti, ale hlavne aj dospelí ľudia, aby si z toho zobrali čo najviac a aby sa postarali o to, aby tie deti mali to, čo v živote potrebujú, základné veci. Nie len lásku, ale aj všetko ostatné k tomu. Aj niektoré deti, ktoré prišli, už pomaličky začínajú chápať, čo je pre ne a ich kamarátov zlé. Napriek tomu, že hlavnú myšlienku úplne pochopia až o pár rokov. Bubujeme tu preto, lebo dneska je deň proti šikanovania detí. Aby sa už netýrali deti. Tí ľudia, ktorí týrajú tie malé deti a tie malé deti sa to boja povedať kvôli tomu, lebo oni sa boja, že to ešte viacej ich budú biť. Na to, aby sme bojovali proti ľuďom, čo robia deťom zle. Aby sme
sme pomohli deťom. Bubnujeme tu preto zaprávať deti, aby deti mali lásku, aby nemali násilie. Strach je ten najhorší radca, pretože vďaka nemu sa o mnohých prípadoch týrania ani nedozvieme. Čo znamená, že obetiam nemôžeme podať pomocnú ruku. Má to zmysel. Určite to má zmysel a podporme deti naozaj v tom, aby sa nebali o tom hovoriť. Násilie, ktorého je v dnešnom svete oveľa viac, ako by nám bolo milé, by tých najmenších malo úplne obchádzať. No žiaľ to tak nefunguje. Aj preto je veľmi dôležité vedieť o prípadoch, ktoré sa medzi nami dejú.